Preto, lebo sú tu aj ty si môžeš na to spomenúť, že treba zobrať sa a chytiť. Je preto? Nie, však poďme už. Že nespadnem. Uá! Počujem, že čo to tam počúvaš, ale však to voda ide tak. No a v tých šlápkach to je najlepšie. Áno, bezpečno. Sme si mali dať tieto panky do vody, vieš. No. Čo to je, Nariško? Čo to sa robí? Čo to tam je? Čo tam je, drak? Ale úplne. Čo to je, Nariš? To je vodička. Čo to tam je? Ha? Čo to tam je? To je vodička. Naozaj. Ešte, že mám plavky. No, ukáž. Ale voda je brutálna. Tyrkisová. Wow. Nádhera. Čo to je, Nariška? Čo to tam rozpráva? Čo to ti tam hučia? Normálne ti tam rozprávajú Naris. Chápeš to? Akože s drónom by tu boli veľmi pekné fotky. Však tu poď. Či čo robíš? Neskúsiš už teraz lietnúť? Či ešte silno fúka? No.
čudné zvuky sú to. Plavky mi padajú. Zober to na chvíľu. Mi plavky padajú. Natač. Asi áno. Hej. Tak vyzerá, že to zrýma. Hlavne bezpečná obuv, hej? Pani manželka tiež, bezpečná obuv. Nevadí. Pozor. Tiež máš pripraviť topánky do vody. Áno. Áno, však. Oblité. No. Vieš? A strašne to fúka, takže... To môže byť, že... Áno. Môže byť, že keď stupne hladina, tak však aj tam, aha, tie baraky. Prídeme bližšie, to pozrieme. Toto nie, no, toto v rezorte nenájdete. Telefon bol drahý. Dobre. Máriš trápenie. To sú komare, drahá, to nie sú rybičky. Ale práve Hej. No, dievčatá sa zabávajú. Chlapec vzadu sa pozerá, paráda. Komentujem video, sledujem tú loď s tými babami. Ale, a ešte si všimol niečo Čo? dôležité? Okrem toho, že tu nie sú krávy a že nie. Naozaj. Áno, však lebo to podľa mňa kvôli tomu, že to piesok není. Ale ani včera To je nebolo. nejaká stavba.
Čo si našla? Čo si našla? Naozaj. Čo to je? Ovoňaj to. Necítim, plný nos mám. Nič necítiš? Citrónovník alebo... Tak ochutnaj. Či je s Ale, citrónom. no, naozaj. Ale jak citrónovník. To vonia. Tí sú potapači, aha. Ale tak on bude skákať, No. naozaj. Najdička, čo tam je? Tam ako teraz si urobili. Áno. Čakaj, tuto je niečo za kopcom. Ideme, ale no toto, Najra, poď sem dole, poďme. To majú miestne kúpalisko. Ježišmaria. Všetci, čo chodíte do Dunajskej Stredy a do Mediera, takto vyzerá kúpalisko, hej? Tuto Ujo z chladničky im to predáva, aha. No. Naozaj. Je krásny život. Keď skontrolujeme pani manželku. Tak, lebo tam je rovina. Tu by museli na skalách byť. Kvôli tomu. Dívaj sa, poď sem. Áno. Koupalište. A ja by som sa išla. Však tam ďalej pôjdeme.